To ideme kde na JOJ 24? Na JOJ 24? Ďakujem dopoludne, vážené dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka, ktorý spolu s generálnym riaditeľom Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny Karolom Cimerom dnes budú komentovať vývoj trhu práce na Slovensku a síce ďalší pokles nezamestnanosti. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem veľmi pekne. Chápem, že naši občania sú častokrát frustrovaní z toho chaosu, ktorý na politickej scéne vládne. O to radšej som, keď môžem odprezentovať výsledky nášho rezortu, ktorý posledné 3 roky funguje kompetentne a s odbornou starostlivosťou. Preto som veľmi rád, že vám okrem poklesu nezamestnanosti môžem odprezentovať aj niekoľko ďalších pozitívnych správ, ktoré ovplyvňujú občanov Slovenskej republiky a budú ich ovplyvňovať celý tento rok. Nezamestnanosť nám v oboch ukazovateľoch, aj v ukazovateľi PDU, to znamená, že počet disponibilných uchádzačov o zamestnanie v pomere k občanom vo veku 15 až 64 rokov, klesla na 4,4% a miera evidovanej nezamestnanosti klesla na 5,76%. To znamená, tak ako v minulé roky, vidíte, že vždy prichádza k takému sezónnemu výkyvu, ktorý je väčšinou na začiatku roka a potom opäť nezamestnanosť začína klesať. Takto fungujeme vlastne už vyše 2 roky, a pričom celková nezamestnanosť nám klesá. V porovnaní januára a februára 2022 s januárom a februárom 2023 vidíte, že to je viac ako o 60% medziročný pokles nezamestnanosti. Toto je ale veľmi dôležité a to je tá dobrá správa, že nezamestnanosť nám klesá v každom kraji na Slovensku. Čiže nielen na západnom Slovensku, kde je tá nezamestnanosť lepšia, ale aj v troch krajoch, kde je nezamestnanosť vyššia, a to je Prešovský, Košický, Banskobystrický kraj, v oboch nám nezamestnanosť poklesla. Vzhľadom na to, že už začína sezóna sezónnych prác, tak veríme, že tento pokles nezamestnanosti bude ďalej pokračovať. Ďalšou dobrou správou je, že vlastne vidíte, že najviac nám poklesla nezamestnanosť v troch regiónoch, ktoré sú na severnom Slovensku, čiže to je ten región, kde máme ešte priestor na znižovanie nezamestnanosti. Teší ma, že na prvom mieste je to okres Sabinov, na Šariši a potom to máme Kysuce a Oravu. Ďalšou dobrou správou je, že teda ten celkový počet ľudí v produktívnom veku, ktorí sú uchádzači o zamestnanie teraz disponibilných, je 161 tisíc, celkový počet je 179 tisíc celkových uchádzačov o zamestnanie. A toto je dôležitá vec, že od leta 2021 do februára 2023 nám výrazne o 23 tisíc poklesol počet nezamestnaných, ktorí boli nezamestnaní dlhšie ako jeden rok. Čiže od momentu, keď to kvôli pandémii nastúpalo až na 97 tisíc ľudí približne v lete 2021, sme sa teraz už dostali na 73 852 ľudí.
Veľmi výrazný pokles a som za to rád. To svedčí o tom, že tie aktívne opatrenia na trhu práce, ktoré robí Ústredie práce, sociálnych vecí a rodiny v spolupráci s regionálnymi úradmi, že tie opatrenia sú dobré a fungujú. Druhá dôležitá vec je počet uchádzačov zamestnanie do 29 rokov, to znamená mladí ľudia. Na začiatku pandémie nám to vystúpalo na skoro 62 000 ľudí. Dnes je to už iba približne 40 000 ľudí. To je pokles o približne 22 000 ľudí, mladých ľudí, ale v celkovom tom súhrne je to vlastne pokles o tretinu. Veľmi výrazný pokles. To znamená, že aj tí ľudia, ktorí môžu byť najviac ohrození na trhu práce, to znamená dlhodobo nezamestnaní a ľudia do 29 rokov, aj tým sa darí nachádzať prácu. Chcel by som upozorniť ešte na jednu vec. S tým, že vlastne končí obdobie zimy, tak vidíte, na konci februára pôvodne sme vám chceli ukázať iba to číslo, že 77 819 voľných pracovných miest, aktuálne, ktoré evidujeme. Ale pozreli sme sa na to aj k dnešnému dňu, už je tam zase o ďalších 2 000 voľných pracovných miest viac. Čiže problém slovenského trhu práce, chvála Bohu, nie je v tom, že by sme mali nedostatok voľných pracovných miest. Máme problém v tom, ako čo najviac týchto pracovných miest obsadiť. A preto robíme všetky možné opatrenia, aby sme čo najviac ľuďom, aby sme ich motivovali k tomu, aby si vybrali zamestnanie, pretože teraz to nejde o to, aby si našli nejakú prácu, ale aby sme im pomohli vybrať si prácu takú, ktorá bude čo najvhodnejšia vzhľadom na ich kvalifikáciu alebo aj vzhľadom na platové pomery. A v tom budeme pokračovať aj ďalej v priebehu tohto roka. Teraz by som poprosil o doplnenie pána generálneho riaditeľa. A ďakujem veľmi pekne za slovo. Chcel by som vás informovať o krokoch, ktoré Ústredie práce robí vzhľadom na to, že bude novelizovaný zákon o hmotnej núdzi, teda že sa zmení od 1.4. spôsob financovania aktivačných prác v rámci zákona o hmotnej núdzi. V rámci prípravy na túto zmenu Ústredie práce komunikovalo najprv so združeniami samosprávnymi, to znamená so ZMOSom, s SK8-čkou, aj s ďalšími združeniami listom, kde sme upozornili tieto samosprávne orgány, že dojde k zmenám. Potom medzi 6.3. a 10.3. jednotlivé úrady práce oslovili všetkých 2634 obcí, ktorých sa táto zmena dotkne, tak, aby tieto obce boli schopné pripraviť sa na nový spôsob financovania, s tým, že v týchto dňoch už prijímame prvé žiadosti od obcí najmä na tento projekt. Je to národný projekt podpora udržania pracovných návykov, kde od apríla do decembra 2023 by sme v rámci cieľa podpora zvýšenia zamestnanosti, zamestnateľnosti, udržiavanie pracovných návykov a rozvoj zručnosti uchádzačov zamestnanie formou menších obecných služieb pre obec alebo formou menších služieb pre samosprávny kraj chceli podporiť zhruba 10 000 uchádzačov o zamestnanie v ich aktivácii, to znamená v tom, aby si udržali pracovné návyky. V rámci tohto projektu žiadatelia, ktorými môže byť obec, samosprávny kraj, rozpočtové alebo príspevkové organizácie týchto inštitúcií, mohli žiadať o príspevok na aktivačnú činnosť a v rámci toho mohli aktivovať, ako som už povedal, zhruba 10 000 zamestnancov, pričom v rámci príspevku by mali mať pokryté náklady na osobné ochranné pracovné prostriedky, pracovné náradie a úrazové poistenie a aj celkovú prácu zamestnanca, ktorý v danej obci, v samosprávnom kraji alebo ich rozpočtových či príspevkových organizáciách túto aktiváciu organizuje. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. V tejto chvíli je priestor pre vaše otázky s ohľadom na divákov na sociálnych sieťach a pre televíznymi obrazovkami vás prosím o otázky k téme tlačovej konferencie. Všetky ostatné otázky vám zodpovieme po ukončení tlačovej konferencie. Nech sa páči, TV JOJ. Dobrý deň, Jaburková, Noviny plus TV JOJ. Pán minister, chcel som sa opýtať, že tých 79 000 pracovných
pracovných miest, ktoré sú. Akých pozícií sa prevažne týkajú? Úplne všetkých pozícií, od absolútne nízko kvalifikovaných až po vysoko kvalifikované pracovné miesta. To znamená, aktuálny stav na trhu je taký, že prakticky každý človek, ktorý si chce nájsť nové zamestnanie, si ho vie nájsť. Záleží to naozaj iba od, teraz to tak poviem, dohody medzi ním a potenciálnym zamestnávateľom o výške mzdy alebo o ďalších nejakých benefitoch, ktoré z toho zamestnania vyplývajú. My sme si robili aj také porovnanie s okolitými krajinami. Ja som navštívil jednu burzu práce, ktorú organizoval náš úrad práce v Komárne, kde sme si porovnávali vlastne aj ponuky z Maďarska, ktoré tam pracovné ponuky sú. Myslím si, že tie naše pracovné ponuky sú konkurencieschopné. Tie vysoko kvalifikované, vedeli by ste možno špecifikovať, že čoho sa tie, ktorých fieldov, ktorých odborov sa tu týka? Tieto detaily, informácie vám môže poskytnúť aj po skončení ďalšej besedy a ďalšie oddelenie naše. My sa snažíme skôr sledovať tie, že kde je najviac príležitostí, a to je vždy v, povedal by som, vo výrobných závodoch. To znamená, tam si predstavte akékoľvek profesie od bežného operátora, a od nejakého pomocníka pri výrobe až po špecializované profesie, ktorých máme na Slovensku aj nedostatok už. A preto v tých špecializovaných profesiách odborných povolujeme za nejaké okolnosti, ak nevedia zamestnávateľia nájsť medzi občanmi Slovenskej republiky aj vlastne zamestnanie cudzincov, ale iba na také miesta, kde dlhodobo vidíme, že občania Slovenskej republiky sa už nehlásia. Kovaľová, RTVS, pán minister, by som sa chcel opýtať, ako to momentálne vyzerá s hromadnými prepušťaniami? S hromadnými prepušťaniami to momentálne vyzerá tak, že máme aktuálne nahlásených 9 hromadných prepušťaní. Prakticky všetky sú v regiónoch, kde je veľmi nízka miera nezamestnanosti, takže predpokladáme, že dôjde k veľmi plynulému prechodu k iným zamestnávateľom. Pre vašu informáciu, počet pracovných miest, lebo nahlásené hromadné prepušťanie neznamená, že všetci tí ľudia prídu o prácu. Znamená to, že my začíname komunikovať s týmto zamestnávateľom, aby sme mu buď pomohli, alebo aby sme našli týmto zamestnancom inú prácu. V porovnaní s rokom 2021 sme z hľadiska ohrozených pracovných miest zhruba na polovičnej úrovni dnes za prvé 2 mesiace, tak ako to bolo v roku 2021. A viete aj povedať, že koľkých zamestnancov sa tých 9 hromadných prepuštení môže týkať? Viem vám to povedať, je to čosi cez v tomto roku. V tomto roku je to čosi cez 1000, presné číslo vám viem povedať hneď po tlačovke. Nezobral som si ten podklad spolu, ale presne na toto som sa pýtal kolegov pred pol hodinou, takže viem vám dať presné číslo. To, čo ešte ako poznámku by som k tomu povedal, že veľmi sledujeme najmä pri tých hromadných prepušťaniach to, či ide o región, kde je iba jeden alebo málo kľúčových zamestnávateľov, chvala Bohu. Všetky tie nahlásené zatiaľ sa týkajú regiónov, kde vieme, že nebude žiadny problém ponúknuť týmto ľuďom inú, podobne alebo lepšie platenú prácu. A aj viete, že kde presne sú? Áno, vieme vám to presne povedať. Nezobral som si to číslo, čiže viem vám to po tlačovke hneď povedať. Dobrý deň, prajem, Alexandra Danilová, televízia Markíza. Chcem sa spýtať, pán minister, vy ste už na minulej tlačovej besede hovorili o tom, teraz znovu, že teda nastane tam tá zmena v tých aktivačných prácach od apríla a nie vlastne už všetci tí dlhodobo nezamestnaní, alebo teda nie len dlhodobo nezamestnaní, nebudú už môcť vlastne fungovať len v rámci tých aktivačných prác. To znamená, že či viete možno odhadnúť, že koľko ako keby ľudí už od toho apríla skrátka sa k tým aktivačným prácam nedostane a budú musieť pre nich či samosprávy, alebo teda hľadať nejakú inú formu uplatnenia? Nie, tak my máme dostatok finančných zdrojov na to, aby sme každého, kto má záujem sa aktivovať, aktivovali. To, čo sme prezentovali na tej tlačovej konferencii, bolo, že takéto aktivovanie bolo pred 20 rokmi zavedené ako dočasná aktivácia na 6 mesiacov s predĺžením maximálne na 12. Akurát cez rôzne paragrafy
bol ten kolobej, že to funguje už 20 rokov. Čiže preto sme zmenili legislatívu a povedali, stále sa môžete aktivovať, to je ten projekt, ktorý spomínal pán generálny riaditeľ, a máme tam dostatok finančných zdrojov, aby každý, kto sa chce aktivovať, sa mohol aktivovať, ale už iba na to obmedzené obdobie a potom musí prísť krok číslo 2. Máme tam ďalšie projekty, vieme pomáhať zamestnávateľom, vieme rekvalifikovať tých ľudí a najmä máme desiatky a desiatky tisíc voľných pracovných miest vhodných pre tento typ uchádzačov. Ešte ďalšiu vec by som k tomu povedal, že máme príklady, ako napríklad firmu Whirlpool, ktorá vie zamestnať prakticky akokoľvek nekvalifikovaného uchádzača a zapracovať ho. Takýchto zamestnávateľov určite budeme podporovať a ich podporujeme. Na Whirlpoole je o to zaujímavejšie, že vlastne Whirlpool to robil bez pomoci štátu a dokázal to urobiť. Ďalšia možnosť, ktorá je, je zákon o sociálnej ekonomike. Konkrétne sú to tzv. Sociálne podniky, ktoré štát podporuje trvale a dlhodobo veľmi slušnou finančnou čiastkou. Čiže každý, momentálne sme v stave, že každý, kto chce pracovať, si nájde prácu, alebo štát pomôže nájsť tomuto človeku prácu. A čomu to možno pripisujete, že síce ten počet tých nezamestnaných na jeden rok, ako ste spomínali teraz pred chvíľkou, klesol, ale stále teda ich je tých 73 tisíc, že či to je v tom, že možno nie je dostatočne motivačný ten rozdiel medzi sociálnou dávkou a mzdou, alebo v čom to podľa vás väzi, že teda tie voľné pracovné miesta sú, ale stále teda tu je tých vyše 70 tisíc dlhodobo nezamestnaných? Nie. Pozrite sa, nám sa v zásade počet voľných pracovných miest trošku kryje s tými dlhodobo nezamestnanými, ale tých voľných pracovných miest je viacej, ešte viacej. Poviem vám, čo je problém. Čas našich dlhodobo nezamestnaných sú ľudia, ktorí majú veľké, teraz by som to povedal, ľudsko-zdravotné problémy. Predstavte si, že to môžu byť ľudia, ktorí sú v stave rôznych závislostí, drogová, alkohol a tak ďalej. Môžu to byť ľudia, ktorí majú iné zdravotné alebo rodinné problémy a preto je práca s týmito ľuďmi najťažšia. Ale aj tam sa nám podarilo, ako som vám odprezentoval, 23 tisíc ľudí takýchto vrátiť na trh práce a veríme, že sa nám to bude dariť aj v budúcnosti. Akurát to nie je také, že vieme z mesiaca na mesiac tisíce ľudí umiestniť, pretože sa im potrebujeme dlhodobo venovať. To budeme robiť aj naďalej. Čo sa týka tej aktivácie alebo aktivačných prác, my sme ich nastavili výhodnejšie ako doteraz aj pre obce, pretože asi to môžem povedať, že zaviedli sme tam v úvodzovkách, berte to, lopatovné, to znamená, že my tým obciam pomôžeme aj s nejakým materiálom, ochrannými pomôckami pre tých ľudí, ktorí sa majú aktivovať. Jediné, na čo upozorňujeme, je, že teraz to naozaj už bude iba na pol roka a potom sú tu ďalšie možnosti, kde si tí ľudia môžu nájsť stabilnejšiu prácu. Uh-huh. A ešte jednu otázku môžem mám? Jednu vec doplniť. Ide ale o aktiváciu na pol roka, to znamená, boli by sme neradi, aby sme platili za aktiváciu, ktorá sa nevykonáva. Takže teraz očakávame od obcí, že budú predkladať žiadosti, ktorých popíšu práce, ktorý tí aktivovaní uchádzači zamestnania budú môcť vykonávať. Uh-huh. A ešte poslednú otázku mám, že keďže teda cieľom samozrejme je určite nájsť si normálnu prácu, nie teda len nejakú aktiváciu. Ja som zachytila, pán minister, že ste spomínali možno takú ideu, že ako keby ešte viacej motivovať možno tých zamestnávateľov, aby zobrali dlhodobo nezamestnaného, že teda vyplácať im možno časť z toho, čo štát ušetrí vlastne vďaka tomu, že sa tam dlhodobo nezamestnaný zamestná. Toto je teda nejaká reálna idea alebo nejaký návrh, s ktorým chcete ísť, ako by to prípadne v praxi fungovalo? Toto je vec, ktorú plánujeme do budúcnosti, pretože to nie je aktuálna vec pre aktuálnych, povedal by som teraz v tomto momente, zamestnávateľov. To by sme chceli odskúšať v rámci programu sociálnych inovácií v novom programovom období eurofondov, kde bez ohľadu na to, kto nájde prácu dlhodobo nezamestnanému, či je to občianske združenie, firma, ktorá sa tým zaoberá, alebo cirkev, proste ktokoľvek, samospráva, tak by sme mohli spočítať, koľko stojí
ten jeden dlhodobo nezamestnaný štát v zmysle nákladov. A potom, čo bude rok zamestnaný, tak časť tých nákladov, napríklad 30%, tomu, kto takéhoto človeka umiestni na trhu práce, poskytnúť ako odmenu. Ak zostane zamestnaný ďalší rok, čiže 2 roky, tak potom ex post by dostal ďalšiu odmenu, dajme tomu 20%. A tretí rok, dajme tomu 10%. To zamedzí zneužívaniu v tom, že vlastne tá odmena sa vypláca až po momente, keď ten človek rok odpracuje, nie vopred. Toto je jedna zo sociálnych inovácií, ktoré by sme chceli odskúšať takým spôsobom, že v budúcom roku by to mohlo fungovať v niektorých úradoch práce alebo v niektorých regiónoch a potom si vyhodnotíme, že či je to alebo nie je to efektívne. Ale bez ohľadu na toto, tie nástroje, ktoré dnes používame, vidíme, že fungujú. To je tých minus 23 tisíc dlhodobo nezamestnaných. Akurát to nie je vec, ktorú... To sa musí robiť dlhodobo, trpezlivo. Potom to má výsledky v takomto horizonte roka a pol. Ale neurobi to 10 tisíc nezamestnaných z mesiaca na mesiac. To je vzhľadom na osobnostné predpoklady väčšiny tých ľudí nemožné. Čiže úplne prakticky, keby sme si predstavili napríklad, že základná dávka je 60 eur na jedného dospelého nezamestnaného, tak vlastne ten prvý rok, teda, ako ste spomínali, tých 30% vlastne z toho... Nepočítajte to takto, lebo štát samozrejme platí zdravotné poistenie a ďalšie veci. Dá sa to spočítať, my sme si taký nejaký predbežný prepočet urobili. Podstatou toho, alebo tej idei je, aby bola samonosná v tom zmysle, že sa nebude dať zneužiť a že vlastne odmenu štát vypláca až potom, keď ten človek rok pracuje. Čiže je to fair. Keď si niekto... Nemyslím si, že... Ale iniciatíve sa medze nekladú. Myslím si, že to je niečo, čo musia robiť aj ľudia, ktorým na tom ľudsky záleží, ktorí to neberú ako biznis. Ale keď sa niekto takýmto spôsobom dlhodobo nezamestnaným venuje, bez ohľadu na to, či je to cirkev, občianske združenie, obec, tak jednoducho nech dostane potom prostriedky na to, aby to mohli robiť aj do budúcnosti. Mm-hmm. Ale to je skôr taká, ako ste spomínali, že hudba budúcnosti, nie je to niečo, s čím by ste možno prichádzali ešte teraz? Máme na to prostriedky v novom programovom období eurofondov, čiže myslím si, že by sa to mohlo začať realizovať ako pilotné projekty budúci rok. Ďakujem. Dobrý deň. Pán minister, ešte v súvislosti s tými hromadnými prepušťaniami poznáte aj dôvody? Boli uvedené, či sú to drahé energie alebo nejaké konsolidačné opatrenia z pohľadu tých firiem? Nemáme asi nejaké všeobecné. Iba vo všeobecnosti sú tam v tých jednotlivých informáciách dávané dôvody na takéto. A ešte, aké sú vaše očakávania, čo sa týka zvyšku roka, či tá situácia sa bude zhoršovať, alebo či bude stabilná? Myslím si, že sme, keď sa pozriete, ja som to avizoval už v minulom roku, ale z tohto vidíte, že v zásade v tých prvých piatich krajoch, čiže bratislavský, trnavský, trenčiansky, nitriansky, žilinský, sme už dosiahli podľa mňa na takú prírodzenú mieru nezamestnanosti, ktorá spočíva v tom, že keď niekto príde o prácu alebo sa rozhodne zmeniť zamestnanie, tak prakticky okamžite prejde do nového. Vždy máte nejakých ľudí, ktorí sú chorí, alebo ktorí práve, ja neviem, prišli zo zahraničia, alebo práve doštudovali a nejaký čas sú v evidencii, pretože si ešte len hľadajú prácu, alebo skončia u nejakého zamestnávateľa a nenastúpia na druhý deň, ale trvá im to 3 mesiace. Čiže v tých piatich krajoch nevidím nejaký problém. Stále sa sústredujeme na tieto zvyšné 3, Banskobystrický, Prešovský, Košický. A tam viete, že majú teraz prísť nové veľké investície, najmä tým myslím Bosch a Volvo. A máme hláseného jedného väčšieho zamestnávateľa v Rimavskej Sobote, ktorý verím, že pomôže aj týmto regiónom znižovať nezamestnanosť. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Nezamestnanosť na Slovensku klesá a to vo všetkých ústavných krajoch. Prajem vám pekný deň. Pekný deň. Ďakujem, že ste prišli. Čo sa týka ďalších otázok, chcete individuálne alebo tu?